Vážení Sninčania, chcel by som sa vám predstaviť ako kandidát na primátora mesta Snina. V meste Snina žijem už 54 rokov. Mimo obdobia, kedy som študoval na Vysokej škole veterinárskej v Košiciach. Som ženatý, mám 5 detí a jedného vnuka. Dôvody, pre ktoré som sa rozhodol kandidovať na post primátora, sú tieto. Hlavný dôvod vidím v rodine. Rodina v našom meste je veľa rodín, ktoré sú sociálne slabé, sú na hranici biedy, ba až pod hranicou biedy. Tu sa mi natískajú slova matky Terezy. Hlad na svete nie je preto, že nedokážeme nasytiť chudobných, ale je preto, že nedokážeme nasytiť bohatých. Čiže hlavnou myšlienkou mojej kandidatúry je sociálna situácia rodiny v meste. Ďalším dôvodom je nezávislosť kandidáta, ktorý kandiduje na funkciu primátora. Kandidát by mal byť nezávislý, mal byť nadstranický. Z toho dôvodu, aby nedochádzalo zbytočným výmenám a prepúšťaniu na mestskom úrade po stranickej linke. Svedčí o tom aj nezávislý kandidát terajší, ktorý je už niekoľko funkčných období primátorom. Za tieto obdobia dokázal veľa dobrých vecí pre Sninu. Nový primátor by mal v týchto dobrých veciach pokračovať. Jeden z ďalších dôvodov, pre ktorý som sa rozhodol, je porušovanie predvolebného zákona o komunálnych voľbách stranickým kandidátom.